こんにちは。ウシウシ。Takeshi. A všetky možné iši myši japonské. Dívaj sa, normálne ty vole, dneska ti hovorím, dneska je Battleship Day, jak vyšitý. Normálne, kuci kuci, tam šupol Replace Amagi. Amagi. Ja som videl teraz fantastičné gekačko Kremlin. A došiel tuto Amagi a pozerám normálne, že hrali dve osmičky z lietadlovkou a dostali sa do desin. Hodne nepríjemný matchmaking, kámo, Conqueror, Yamato, Georgia, fúha, no sú 3 osmičky v každom týme, tu majú Clevelanda ešte, ten s tým v divízii, no kámo, tak ako, to je Amagi v desinách, ne, že by sa za Amagi zahrať nedalo, ale to musíš byť hodne dobrý kapitán a hodne pekne ti musí sadnúť hra, pretože na normálnej okolnosti tie dve Yamata s tým Conquerorom z teba narobia, si z teba urobia doslova trhací kalendár. A ne, že by to tak nebolo správne, keďže to sú desiatky a ty si osmička, ale ešte do toho ty vole Haaland, no to je, no jo, no, tak s tou Kagou asi si veľmi nezalieta. Alebo možno uvidíme, pokiaľ je to dobrý kapitán, tak sa pokusí búchať tie bitevky a trošku pobúchané, keď budú. Pretože fakt akože Kaga nemá nárok na Haalanda, to bohužiaľ. To možno keď bude mať 1000 HPček a bude akorát po baráži niekde, že to omylom stlačí, ale za normálne okolnosti akože to nedoletí. No, má pred sebou Marcelo Mogadora. Čož by chlapci ušatí, keby vybavili zrovna Haalanda s tým Ostergotlandom, tak by tu mal kuci normálne obrovský veľkú šancu niečo urobiť s tou hrou. OK, došiel sem aj osmičkový tirpic. Conqueror už dáva hečka, pozri sa, už je tam oheň. A prvá bude za... Ooo, 10800, pekne. Záho chcel upalovať tripice, ale šuplo sa. Do kuciho, samozrejme, po čom inom budeš páliť. Z Conquerora, keď ne po Amagi. Je to bitevka ešte k tomu osmičková, takže je veľce nepríjemné. Fíha. Toto bol dobre chaotický výstrel, ale... Ale... Čo? Tak to je škoda. To je škoda, pretože ja som čakal, že... Jako... Zamerané mal pekne, hej? Ja osobne by som asi ho hodil rovno hore lietadlo, kým tam bol. Ono by to bolo... Ono poza ostrovy sa strela proste lepšie s tým lietadlom. Ale... Aj, jaj, torpeda, nie. Čo? Počkaj! On práve dostal 5 torped? Au. Ty vole, tak keby som ja hral normálne. Fúha. 10 000 damage a 5 torped v sebe, no pekne. Tak to je... Jak toto je normálne začiat a to ešte... A to ešte, že tie dve Yamata sú na opačnej strane s Runom, Georgiou, Goliášom, Jugom, páne bože, dívaj na to. Na tej druhej strane podľa tej minimapy ja vám to trošku zväčším. Ale fakt len trošku, nech to nezavadza úplne. No to je to proste brutál. Samozrejme, po čom inom sa to bude strávať, keď ne po Amagi. Keď si pozriete, pred ním sú dve DDčka, ktoré samozrejme nie sú spotnuté. Potom dva križníky, ktoré by svietili len na tie DDčka, ktoré by tam boli. Do toho automaticky má dva ohňa od Conquerora, kámo, to je iný brutál, fúha. A to gekačko, ktoré je na jeho strane, na kuciho, tak to gekačko, akože si povedalo, že ešte len je niekde popriskal, akým ho ostatní uvidia. Takže kuci nám tu dostáva opateru všetkých naokolo. 20 000 a dva ohne, kámo, a už dáva druhý heal. Fúha. Ježiš. To treba nastaviť nižšiu citlivosť na myši. Jednoznačne. To tam lieta,
Kámo, tam iš jak hovado. Tak dohealovali sme na 28. 20 tisíc damage'u, tak normálne si hovorím, ja viem ako tá hra dopadla, inak by som ten replay nerobil, ale jako, no teraz si hovorím, že čo sa tu boha udialo? No, kto z vás reálne, dobre, Citadela do Baltimora, 37, to sme skoro zdvojnásobili damage. No kto z vás reálne pozerá video celé a nebude čakať až nakoniec za nepreklikne obrazovku, tak ako v tejto chvíli odpadnete, ale... Zasa torpeda z Halanda. Gekačko napadlo... konvicu. Kurci mu tam padla len jedna, tak 39, no skoro máme 40. Ježiš, no ešte, že bolo by síce len jedno tentokrát, ale... Toto je proste... Takýto výkrm, nešťastný dostať hneď zo štartu, to je hodne nepríjemné. To je hodne nepríjemné. Musím povedať, že... A vzhľadom na to, že sa mi to fakt sem tam darí aj mne, alebo sem tam dosť často. Tí, čo poznajú môj herný štýl, tak vedia, o čom hovorím. To bolo ďalších 9900 pekne. Tak viem sa vžiť do tej situácie, že tak si si chcel zahrať, taký matchmaking ti narvalo. A ty ešte v tom matchmakingu, samozrejme pre istotu, aby toho nebolo málo v tej hre, tak ešte dostaneš takýto šialený výkrm. Hnedka ze startu. Že potankovaný milión, alebo 836 úplne presne a v podstate nič si v tej hre také neurobil. A keby tie lode sa na teba sústredili ďalej, chvala Bohu, teraz medzi ostrovami nikto ťa nevidí, ale kokos, takto už tá hra mohla skončiť veľce rýchlo. Zas ten Haaland, zas tie torpeda. Kámo, ten Conqueror sa tam vrtí jak hovado. Ale už sme na 52, čože fajn. Normálne odpadávam. Enemácky Tirpici proste povedal, že ako stredo mapy to bude lepšie. No, dobre to je z toho dôvodu, že lietadlovka si ho môže ísť aspoň dropnúť. Aj keď tam má teda stíhače od druhej lietadlovky, ale... Môže si ho dropnúť, tento Marso s tým Ogadorom nakoniec toho Ostergotlanda síce niekde tam akože asi vybavili, ale v strede mapy len kúci ho týmto stále tri lode ešte aj s tou Ačkovou stranou, tam sa vracia Baltimore, premeral na Conquerora, ja by som asi radšej šipol Baltimore, ale už len kvôli dedečka má vlastné letadlovke v týme, ešte k tomu v divízii. Ale Conqueror je mekučký, takže osmička do neho poteší vždy. Ako tam by sme sa nehádali. Amagi má obrovskú výhodu. Amagi má strašne dobre delá tie japonské bitevky. Ohoho, GKčko tam vybavilo toho Baltimora pekne. Ono celkovo tie japonské bitevky majú vždy akože silné delá v celej tejto hre. Oni sa, to je celá ako keby hlavný znak celej liney. Že tam tie delá sú fakt silnejšie. Dívaj sa na ten výstrel. Kámo, tá bola! LOL, 33 tisíc. No teraz mu to sadlo krásne, krásne. Teraz to bolo von čo? No, v tejto chvíli už má v podstate splnené. Keby som chcel byť úplne akože presný, tak v tejto chvíli, vzhľadom na to, aký mal začiatok, už teraz má 94. A reálne má splnené, pretože jeho HP pool je 66, takže práve prekonal aj stovečku. Tak má nafarmené viac ako HPčka a už to má hodne dobré. Teraz sa mu všetci prestali venovať, čož je konečne správne. Chudák. Ako ono celkovo hrať osmičku v desinách je také... Ono je to veľmi nešťastné z toho dôvodu, že v podstate ty máš... Výzbroj uzamčená na azimut. Krásny výstrel. 110. Ono je to nešťastné kvôli tomu, že väčšina desinových lodí, samozrejme prvé čo vidí je osmička. A ja som jeden z tých ľudí, ktorí
pokiaľ nemám fakt brocedový nejaký krížnik, tak prvé čo idem zabiť je samozrejme bitevka osmičková, pretože je to ľahší cieľ ako desiatkové bitevky. Pokiaľ ty sedíš v tej konkrétnej desine, tým pádom videli ste, čo dostal zo štartu a na akých HPčkách skončil. Má tam naloadovaný posledný heal a už nedohiluje väčšiu časť tej lode. Má 39 000 HPček, čo už viac zanímať nemôže v tejto chvíli. Nedohilovateľný ten zbytok. Na Georgiu nám to letí. No pekne, ďalších 10 dole. Tak už máme skoro dvojnásobný damage ako HPčka, tam už fakt chýba len pár tisíc. Takže už teraz to má hodne dobré. V desinách aspoň niečo. Keď sa teda nič neudeje. Pokiaľ na tú Georgiu nebude mať kto páliť, takže by ešte býval doma skol. Ako zaslúžil by si už hneď teraz v tomto momente ten kill. Popravde, z môjho uhla pohľadu ako si zaslúžil fakt dať aspoň kill, pretože to čo prežil a to, že sa to snaží nahrať s tým, že chodí pomedzi a teraz to manevrovanie je dobré, keďže tie animáci sa sústredia na niekoho iného, tak v tomto momente je to fajn. Tuto ja by som výborne presne tak zdvihol lietadlo. To by mohol byť pekný. Pokiaľ to Yamato pôjde konštantou rýchlosťou, ten by mohol byť pekný. To je celkom slušný uhol. No poď. Ale krásnych 14600, krásnych. No, v tejto chvíli už môžu byť kuci spokojní. 137 kámo za magi v desinách. A ešte stále žije. Ešte máme kilíček. No, a stále pozri sa krásne. Pomedzi ostrovy bez potu. Yamato. Yamatko dostalo dve torpedá. A smola. Yamatko to rozbehlo na polo. Čože trošku smola. Pretože keby nie, tak by mohli mať druhý kill. A fakt by som doprel osmičke v desinách, akože hneď dva killy bez problémov. Pozerá to cez voľný pohľad. No, toto môže byť hodne príjemné. Ale hodne príjemné. Krásne. Škoda, že len jedna. Ale otočené dela kompletne inám. Yamato si ide proste druh preto. Dokonca si ešte ide pre torpéda od Mogadora. Niektorým sa vyhne, tým zadným dvom, ale tie prvé dostane. Je to tam. Yamato pochromané na 14. No a teraz poďme na ten výstrel. Ty vole! Takto hej, chlapci a devčatá, 173 za magi medzi desinami, druhý kill. A že ten kill ako pekný bol do Yamata. Takto hej. Osobne veľká radosť za ňom, veľká radosť, pretože tak ako hovorím, že osmičky trpia v desinách, tak samozrejme pokiaľ niekto tu Amagi ešte predsa len expí alebo niečo na tento spôsob, tak takéto skore mu prinesie automaticky proste radosť. Pohľadu zadného dela, tie predné, neviem či tam prepadnú všetky, ale aspoň teda 5000. Dobrá vec je, že pokiaľ boli chalani spolu na Teamspeaku alebo Discorde a dohovárali sa, že na koho útočia a čo hrajú, tak tá spolupráca by bola fajn. Kuci už nemá teda ďalší heal, ale ten goliáš v podstate mu ide pekne tým bokom. To by ho malo zabiť aj tak, je to tam. Samozrejme, ala Wargaming si to dala nakoniec, pretože dovtedy ne, ale keď ti ostaje liter HPček, tak áno. Ako, kámo, už v tejto chvíli 182, 3 kg, není o čom. Fakt není o čom, to je Amagi v desinách. Takže, ako, ono je síce pravda, že ti musia pomôcť za enemáci, niektorými tými ich výjazdami. ale, ty musíš byť pripravený na ten výjazd, to nejde tak samé od seba, to, že enemák ti pláva broadside, ešte neznamená, že z toho niečo vyťažíš, pokiaľ nie si pripravený. A na to, ako Kuciho tým prehrával, a aktuálne, keď si pozrite tú situáciu na tej mape, tak ostáva tam Ron, ostáva tam ten Conqueror Hedgehogovi a niekde vzadu Graf.
Kuci tu ostal žiť s tým Gekačkom a ostal Gotlandom, ešte stále majú lietadlovku dokonca s Kucim v divízii, takže... Dva kepy, tretí sa aktuálne berie. No, no. Toto vôbec nevyzerá špatne, a vôbec nevyzerá špatne. Dokonca keď toto vyhrajú, tak samozrejme Kuci budem, už teraz budem mať expov jak blázon, pretože... Tier 8 vs Tier 10 s takýmto skore. Toto aký by bol v toto aký by mal 10-kovú loď v desinách s takýmto skore, tak by to bol klobúk dole, pretože to je super hra. Obzvlášť keď to je Amagi versus, neviem to čo tam bolo, dvakrát má to Conqueror. A ten štart bolo vidno aký bol, fakt akože brutálny. Čo tá konvica? Dostane ešte poriadnu? Ale krásnych 15, skoro pekne, pekne, pekne. Veľmi pekne, normálne sa blížime k 200 tisícom. Kámo, tie ako dve kilečka s osmičkou, to áno, to už je hodne. Pekne, ešte aj Montanka, pardon, tá Montana, nevedel, že tam nejaká Montana ešte je. Lol, tak nič. Tak v tom prípade, fajne, fajne. Ja musím povedať, že ako fakt celkovo dá 200 litrov s osmičkou, to by bolo možno dobre medzi šestkami. Tam by to bolo možno hrateľné, že si dojdeš ako osmička bitevka do tohoto šestkové, tak tam si možno tých 200 nafarmiš ľahšie, ale dať skoro 200 v podstate z Amagi medzi desinami, ja to síce umielam už asi 10 minút v kuse, ale ono je to presne kvôli tomu, že sám ako hráč, ktorý hrá primárne Tier 10, viem akým spôsobom to vyzerá v tej hre, pokiaľ je tam nejaká low-tierová loď a čo všetko sa aj deje. A takisto aj Kucimu sa to udialo zo začiatku. Takže nakoniec prežiť, kámo, a otočiť to do takéhoto skoreno. No ja ti poviem, že keď mal 21 000 HPček a aktuálne dohorel tými dvoma ohňami potom, čo dostal 5 torped do boku a tých 10 000 damage'u pred 10 minútami, ktoré tam mal, ja si myslím, že nikto by nečakal a dokonca ani ja. Normálne som uvažoval nad tým, že kde to Boha dal, čo tí jednemáci všetci išli AFK. Videl som screenshot samozrejme, takže ja viem ako dopadla hra celkovo. Len som samozrejme neočakával, že v podstate po tom začiatku, ako fakt som netušil, kde sa to tu ešte dalo narvať. Kámo, ten Conqueror je proste neuveriteľný. Normálne ten Conqueror si ide svoju ligu, ten ma úplne... Jakože on netušil. On netušil. Normálne netušil, čo sa kde deje, lol. Krásne. Nemal na výber, no. On si vybral, že či otočí Broadside Amagi alebo Montane. Povedal si, že Amagi. Škoda, že mu nesadlo, to mal byť krásny štvrtý kill. 200 tisíc je doma. 200 litrov je doma. 200 tisíc, 222. Byť tam ešte 22 tisíc, tak ti rovno odkážem, rovno pošlom odkaz na Stratosa. Ja síce viem, že Stratos tú súťažu zrušil, diabolské číslučko, ale... alebo číselko. Ale tak sa takéto niečo bych akože ho ešte ukecal, normálne. No ostáva nám posledná lietadlovka, lol, tak ten je úplne... Ten pocit, keď je lietadlovka na 24,5 pichnutá v okraji mapy a ty proste nedočiahneš a hra skončila, jako... Pardon, to bolo moje. Tam mám tie replay od vás všetky možné. Kto sa bude pozerať spätne, čo mi to tam vyskočilo. Každopádne Kuciho hra dopadla akože perfektoš. Ja to zapnem ešte jedno, ale s tým správnym screenom naloadovaným. Ja musím povedať, že dneska síce boli krakeňacké a 6 kilové videá, ale vzhľadom na to, že fakt 8 versus 10 a otočená tá hra potom s šialenom šialene zlom začiatku, ten bol fakt zlý. Otočiť tých 10 000 damage'u a s úplne mŕtvou loďou vlastne sa dohilovať na tretinu HPček a s tretinou HPček celú hru to zahrať tak, že to vyťahneš na 200 litrov s 3 killmi v desinách ako osmička, ty krávo, to je proste brutál. Yamatko 40, Georgia 21, Goliáš 9, 600, Conqueror 74, Tirpitz 20 a celkové skore 2600 expo a prvý v tabulke. Ako to hovorí same za seba. Ako... Není o čom. A dokonca...
Dokonca sa ale divím, že tých expov je pomerne málo, pretože osmička v desňach dostáva akože XP plus, aspoň že to tak bolo. A za 200 tisíc dostať po všetkom tom, čo sa udialo, akože ja bych osobne tam čakal trojku, každopádne dve kilečka za magi, klobúk dole. A za fakt otočenú hru, jak s mŕtvou loďou sa dá nastrieľať ešte damage, to je hodne príjemný replay, hodne príjemný. Není možno epický ako tie krakeny dnes predtým, ale ako je vidno, že klan Fimra mal proste ten zakladateľ tej firmy vedel, čo zakladá. A musím povedať, že ako pekne, velice pekne. A osobne za mňa, keď vidím, jak to osmička natrela desiatkám, ja som spokojný. Aj napriek tomu, že ja väčšinou stojím na opačnej strane barikády, tak som fakt spokojný. Keď to niekomu takto pekne vyjde nakoniec, že ešte si pekne nastrelal a pofarmil, ja si myslím, že aj kúci môže byť spokojný. Mohol mať štvrtý kill, tuším na niečomu tam niekto vypapal, alebo niekto mu tam, možno toho Conquerora, dobrocajdu nakoniec, mohol tam ešte odpaliť. Keby mu to lepšie sadlo, tam mohlo byť ešte kill číslo 4. 5. tuším, ani by nemal dať, že krakena. Max 4, ale každopádne sadlo mu to veľmi pekne a tá hra bola príjemne otočená, takže pre mňa hodne také príjemné video, že netreba sa vzdávať, keď aj dostaneš torpeda a aj takéto ponaučenie do budúcna pre všetkých, že tá hra nekončí. Aj napriek tomu, že náhodou nie sa vám stane, že dostanete nejakú ťavku, že pokiaľ to dovolí situácia a okolnosti aj nemáci, tak skúste sa odspotiť, dohilovať a vrátiť sa na svoje dobytky, lebo stále sa s tým ešte niečo dá spraviť, pokiaľ tá hra beží. A toto je toho úplne najlepším dôkazom. Úplne super. Takže kúci mu gratulka, pekne, pekne otočke. A vám všetkým ďakujem pekne za pozeranie. Počujeme sa na streme, dúfam, že dnešné videá sa vám páčili. A budem sa tešiť na nejaké ďalšie replaye. Takže majte sa krásne a pa.